Ja úplne zamieram, to sedadlo sa dá úplne akože dať dozadu. Som z toho skoro zomrela, keď toto zistila. A potom sa ešte dá posúvať aj doprava doľava, ale to mi nejako nejde, ja som vám pokazala sedadlo. A ešte taká cool, dosť cool vec na nohy. Takže to, akože ja to milujem. Druhá zastávka, mám taký pocit, že mám úplne stmútne nohy, to nie je vôbec dobrý pocit. Vôbec. Na 4 hodinu na ceste už to nedávam. Ja som totálne rozbitá. Veľakrát mekáči, ale ja som si nebola schopná skoro ani objednať. No. Inak je strašne vtipné, ako tieto bločky sú také uzučké úplne. Ma to dostalo dosť. Ja prvýkrát v živote idem takým výťahom, to číslo, inak sa to zasekneme, ja sa bojím výťahov a idem takým, kde sa to môže zaseknúť, to akože čo má byť. Ale to by bolo moc chodí. Ale to ide. Ale teraz schválne ma zaujímalo, že keby sme to pustili. Nie, nedonutíš ma. Či by sa stalo to, že akože potom keď to znova stlačíme, či môžeme... Nie. Ale to je si stena, ktorá sa posúva, ja som povedala tak, že... A inak, toto je výťah pre vozičkárov. Fakt? Hej. Preto je to bezbariérové. Ale, no, hej. Čauko. Prešli si sa pozrieť na úžasnú roomtour našej izby v Poľsku. Tak poďte ďalej, Takže tuto, za to ideme, máme úžasnú chodbu, kde si môžeme parádne vyjsť do topánky, máme tu vešiačiky a úžasné zrkadlo, to milujem. Potom toto na ľavej strane máme takéto úžasné ozdobné, neviem čo. Keď sa trošku posunieme, tu máme tam krásnu skriňu, takú vysokú. A keď ju otvoríme, tak... máme tam aj nejakú malú pozornosť, čo je fajn. A tuto, naľavo, máme takéto dvierka, keď ich otvoríme, tak máme úžasnú kúpeľňu. Úplne dokonalú. Máme tu sprchu, záchod, to je normálne. Úžasné oteplovanie, teplenie, neviem čo to je, dobre nevadí. Umývadlo a dokonca fén, kto by to povedal. Takže za mňa úplne úžasná, krásna. Keď sa posunieme ďalej, tu máme ďalšiu takú ozdobnú vec, ktorá absolútne neviem čo je, ale to nevadí. A tuto je náš hlavný plac, najmä tomu. Máme tu dve úžasné postele, úplne nádherné, 2 stolíky, tuto máme dokonca telku, čo je úplná topka. A máme tu dokonca chladničku alebo mrazničku, našu osobnú, takže to úplne milujem. A potom asi najlepšia časť tohto celého je to, že máme balkón. A tento balkón je úplne super. Aj keď máme výhľad na nič, ale balkóny sa proste sú super, aj keď nemáte výhľad, aspoň si môžete otvoriť dvere alebo výjsť von na čistý vzduch. A to nemusíte ísť ani von. Ale, joj. Žiarím, celá žiarím. Úplne milujem tieto hair clips. Neviem, ako to povedať po slovensky. Štipce. Presne, štipce. Vyzerám v tom ako najväčší debil sveta. Proste to chcete, nie? Takže pitček, ktorý musí byť. Takže máme takéto úžasné zvonové čierne nohavice. Vrch máme taký topík, ktorý som si kúpila zo Sheinu. Toto je topová košela, ktorú mám toto od mojej milej spolužiačky. Lebo som tak trošku nedomyslela, že si oblečiem. Ok, takže máme po večeri, ja som sa prezliekla. Robíme si druhý fitček, lebo ideme vonku akorát s takým
zatiaľ je to úplná pecka, akože ja som sa trošku bála, že ako to bude, lebo ja som taký trošku introvert a bála som sa, že tá komunikácia bude blbá, alebo že sa zaseknem, alebo čokoľvek, ale po anglicky ja rozprávam, ako keby som tak rozprávala celý život a proste tie dvere nenávidím, tak proste úplne plynulo, strašne super a strašne sa mi to páči, akože fakt brutál. Takže toto je môj taký fit, máme ešte mikinu a máme úplne úžasné kľúče od tejto izby. A je to strašne mega, tá izba je úžasná, ja to milujem. Doslova to milujem. Ok, let's go. Ok, good morning everybody. Akurát jem 53. Vrátili sa z raňajok. A mám taký pocit, že prečo potom stojím. Vrátili sa z raňajok. A máme teraz necelú hodinu, 50 minút. Na to by sme sa pripravili a ideme si vlastne obzerať poľské školy. Neviem, čo také, takže neviem vlastne, čo presne ideme robiť, ale že vrajme na stredu nejakú základnú školu. Včera som išla spať o 3 ráno, dneska som stávala o 7 a v živote som sa tak dobre nevyspala. Mne sa strašne páči, ako nám dali tie utiráky, také dieťa. Dobre, akože výhľad máme na nič, ale je to dobré, lebo aspoň keď tuto je hneď budova, taká pod nami, tak nemá úplne kto na nás pozerať a proste sme tak chránené, dajme tomu, čo je fajn. Takže mám úplne to isté, čo včera, lebo som bola len si vyberať niečo nové a zistila som si, že som si vybrala asi zlé oblečenie. Nevadí. Hej, ideme si teraz pozrieť nejaké školy, že vraj poľské. Pokúsim sa vám natočiť, čo pôjde. A neviem, poďme. Get woken up on this day. Hej, koník, lebo nikto nevládza chodiť. Esterka, ty si taký koníček. Ja taký pocit, že všetci nosí. Mne sa to páči. Feeling
prečo rozprávam? No dobre. Už som o angličtine dajme tomu, keďže celú dobu, akože, je to celko vtipné, lebo s Poliakmi sa dá dorozumieť aj po slovensky, ale my im rozumieme trošku aj po polsky, akurát tá angličtina strašne pomáha, aby sme sa fakt pochopili, dajme tomu. Momentálne je už 10 hodín večer a mám nejaké zábery z toho, čo sme vlastne dneska robili, ale bolo to strašne unavujúce. Nemala som chuť, náladu a asi ani čas natáčať. Ale mám nejaké zábery, ktoré som sa akože fakt snažila natočiť, aby som vám sem toho vedela dať dačo. Boli sme vlastne dneska v dvoch školách, na strednej a na základnej škole. Na strednej škole to bolo fajn. A tam sme sedeli, keď akože nám rozprávali proste. Sice neviem prečo mi strašne bol chrbát, akože lebo ja som bola otočená doľava, pozerala som sa tam. A neviem prečo ma proste bol chrbát. Ale úžasná vec bola tá, že proste oni hrali pesničky a zahrali aj Riptide a proste to mi úplne pripomenulo rok 2022, leto 2022, vtedy som bola s tou pesničkou úplne obsessed a no proste bolo to pekné. Mám tu viacero vecí, ktoré neboli ešte od toho, čo sme vlastne dostali potom. Na tej strednej škole dostali takúto od nich pozornosť. Dostali sme takýto pekný hrnček. Modrý, úplne nádherný. Potom pero, škoda, že píše na modro, lebo inak by som s ním písala, tak dám do perašníka. A ceruzku. A dve krovky, ktoré majú akože ich školu, akože tam majú ten ich proste školu napísanú. Ešte sme dostali toto, čo neviem, či využijem. Tancovali sme a nám dali takéto kvetiny. Mali sme to takto zaviazané. Ja si teba takto preložím teraz. Proste, toto sme mali na hlavách a vlastne nám to aj darovali a sme tancovali takú poliackú pesničku. Ja som tancovala s takou poliačkou, lebo vlastne nebol párny počet, chápete? Išli sme ako posledné, toľko veľakrát sme sa zmýlili, že to nebolo normálne, ale bolo to super, akože mňa to prekvapilo, strašne sa mi to páčilo, bolo to, že wow. Hej. Potom sme si zatancovali belgický tanec a makarenu. A potom sme už išli, lebo sme akože prestali stíhať. Na tej základnej škole už to bolo také, že ja som bola unavená. Ja som bola taká, že ty kokos, že dajte mi prestávku. Bolo to super, akurát my sme stáli, my sme ani nesedeli. Mňa bolo celý chrbát. A bola som povedala, že dobre, že toto je veľmi zlé. Akože dozvedeli sme sa veľa rôznych vecí, čo bolo fajn. Keby nás posadili a rozprávali, a mne by to nevadilo. Lenže my sa, akože bolo fajn, že nám urobili prehliadku školy, na to som rada. Aj keď iba časti, lebo tá škola bola obrovská, ona mala aspoň 4 poschodia. Išli sme potom na hrad, kde som sa úplne dokončila, proste to bol koniec. Ja som už potom myslela, že pôjdem spať, že akože toto. Ja som myslela, že ja niekde zaspím. A po tom hrade sme išli ešte športovať. Mali sme také súťaže, z toho som vlastne nenatáčala skoro vôbec nič, ale natočila som iba kúsok akože z tenisu, čo nás akože učili, ja som bola úplne taká, že wow, že akože prvýkrát hrávam tenis a som si to aspoň vyskúšala, že ako sa drží tá pálka, proste trošku odpalovať. Išlo mi podávanie, nešlo mi odpinkávanie. Skúsala som si šípky, vlastne síce sme boli poslední, ale to preto, lebo sme boli no, my sme najprv nevedeli, že ideme súť, ale aj keď sme to vedeli, ale nejako sme to nevedeli. Tie prvé dve súťaže sme nejako odflakli a potom tie druhé dve sme sa snažili. V tej tretej sme boli prví, v tej štvrtej sme boli druhí, ale proste tie prvé dve sme nejako pokazili. Ale všetci sme dostali takú medailu. Z druhej strany je napísané In International Youth Forum of Partner Series Čechanov 2025. Takže proste úplne krásna medaila. Za prvé miesto, lebo aj keď sme nevyhrali, tak proste nám dali tie medaily, že som strašne rada, lebo ja som tú medailu proste chcela. Aj keď som nevyhrala, proste mi to bolo jedno. Aj tak sa hovorí, že prví sú poslední a poslední sú prví. To znamená, že vlastne sme vyhrali. Potom sme mali mať hodinu voľno, lenže... Neviem, či to počujete, ale... hej, presne. Nevyšiel čas, takže sme sa vlastne vrátili a mali sme 3/4 hodinu, kým sme sa zase vlastne mali prichystať a odísť. Akorát teraz mám taký pocit, že to bola už pol hodina. A babi si chceli si čo kúpiť do obchodu, takže sme sa vlastne išli prezliecť a išli sme do obchodu
vrátili sme sa a rovno sme odchádzali. To znamená, že ja som nemala kedy natáčiť, ja som to, no proste chcela som to natočiť už skôr, ale nebol na to čas a som bola strašne unavená. Teraz som tiež unavená, ale ešte mám veci, no to poviem potom. Išli sme do pizzerie bowlingovej s minihrami baru, neviem, proste neviem čo to bolo, ale proste mali sme tam pizzu a zahrali sme si bowling, dalo sa hrať aj kalčeto, aj všelijaké ďalšie akože minihry, alebo ako to nazvať, neviem ako to nazvať. Tam sme boli do 10. A potom sme išli zase tým busom, takým tým žltým, sme išli sem a teraz máme voľno a ja toto konečne môžem natočiť. Zajtra máme prezentovať našu školu po anglicky pred všetkými. Som strašne rada, že akože sme sa predtým spoznali, lebo to nebude až taká veľká tréma. Lebo všetci sú strašne zlatí, akože fakt strašne brutálne zlatí. A momentálne tu mám so sebou notebook, lebo my to, vlastne ja a moja spolužiačka, my máme spolu reprezentovať našu školu a my sme si ešte nerozdelili prezentáciu. Proste teraz budeme riešiť prezentáciu a takéto veci. Takže fiček. Dnešný. Keďže dneska máme tú prezentáciu, tak musíme byť slušnejšie oblečené. A keďže v tom budeme celý deň, tak sme sa museli aj podľa toho obliecť. Ja som si radšej zobrala do batoha dačo na prezlečenie, pretože ja... Môžem to čo, nie? Áno. Takže ja mám tričko, ktoré je akože košela s čipkou. Potom mám nohavice, ktoré majú také vlnky v sebe a čiže to panočky. A do batôžka som si zbalila mikinku a legíny. OK, takže ja mám taký, počkajte, vám to aj ukážem. Ja mám takýto jak sa to, akože, hej, topik v podstate. Hej, topik zo šínu. Potom mám túto, neviem, či to blúzka, alebo čo to je. Ja stále to nazývam inak, ale nevadí. A potom túto košelu, čo je od Lesánky. Tak ako v minule. Áno, ako včera. Predvčerom. A potom tieto gate, ktoré sú zo Sinseju. Ponožky mám neviem od koho, a tieto úžasné šlapky, ktoré od mojej maminy. Takže tak, takže to je náš fiček. Fiček! Ale umrzneme asi, teda minimálne ja umrznem. Ty určite. Ty určite. Ale chcem si zobrať za sebou ešte mikinu, aby som si to potom vedela vnieť. Môžeš si dať ku mne do batoha, keď tak. Super, to by bolo úplne super, lebo takto umrznem. Ja mám holé brucho a košelka ti nezahraje. Veď práve. Ale ideme, teraz proste potrebujem dobre vyzerať, takže... Áno, vyzeráme krásne. Je to tak, ako to je, ale normálne by som si dala niečo iné, len teraz nemám čo iné obliecť. Ja sa strašne bojím, že mi ten mobil padne. Tu dole, to by bolo pekne blbé. Ale... My vlastne na tomto hoteli budeme, teda my odídeme teraz a my sa možno vrátime až večer. Ale vlastne zajtra odchádzame, takže ono je to strašne také, že ty kokos, že akože zajtra už ideme domov. Ja proste strašne milujem toto. Ten balkón, lebo on vyzerá úplne dokonalo. Ja som možno asi zaujímavá. To je strašne estetický balkón, ja som z neho úplne páv. Aj keď trávime asi najmenej času, a už mi začína byť zima. Ale trávime tu najmenej času, ale proste aj tak je to najviac také, ja neviem. Najlepšie miesto možno, neviem. Som zvedavá, bojím sa. Ale bude to fajn. Akože musím povedať, že predtým, ako som sem prišla, tak som sa bala o mnoho viacej. Bola som taká, že ty kokos, že sem dojdeme a budeme pred nejakými inými krajinami proste reprezentovať našu školu, proste budeme rozprávať po anglicky. Ale, keďže ich poznáme už, a včerajší deň som si strašne užila, takže proste bude to fajn. So other than this teaching practice, we have cooperation with kindergarten. We go there as a class and we prepare some program, and sometimes we go outside and warm up, play some activities for fun and for them to learn new things. And some classes have unique program. For example, we have something called Smiley Cozy,
And like it's a program we created for kindergartens. Every time we go, it's the same, and they love it. We won the last year, but sometimes it's the decoration, how we decorate our classroom. We have fall, winter, and spring decoration. And other than that, we had Colors Day, so we dressed up in different colors, and which class had the most of people to dress up in the specific colors, we gain points, and then it's calculated, and who has the highest points in this challenge we have. When we were younger, we used to sit on the grass among the flowers. We just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the and go, damn, I don't wanna grow up. Dobré ráno. Ideme domov. Uhodila som si lakeť. O 7 máme raňajky a potom do 8 musíme odísť. Lenže to je to, že čím skôr my odídeme, tak tým skôr vlastne prídeme na Slovensko. To je teda, ak by sme odišli o 8, tak prídeme zhruba o 7, nie, tak nejako to je. 8. Prídeme zhruba o 7. Ok, takže možno posledný fitček. Teda, posledný fitček. Možno posledný krát, čo som na tomto balkóne. Čo je škoda, lebo ja som chcela natočiť nejaký TikTok, ale absolútne som na to nemala čas. Mali mi tak strašne nabitý program. To znamená, že mám toto tričko, čierne tričko od mojej ďalšej kamošky. Tieto gate zo Sinciu. A šlapky od mojej. Ale ja v tých šlapkách pôjdem domov, tentokrát fakt. Akože celú busovú jazdu budem v nich a teda nebudem v nich, ale proste obúvam si ich, aby to bolo ľahšie na vyzývanie a chápete, obúvanie. Bye bye. Uvedomila som si, že som vám neukázala toto, čo sme dostávali, keď sme prezentovali tie prezentácie o našej škole a o našom meste. Takže ako prvé, toto budem používať, je list Čiechanov, fľaška, máme takýto zošit. Máme takú ďalšiu kľúčenku, takú užšiu trošku. Dostali sme med, ale on je taký bitter, viacej, horký, viacej než náš med. A potom magnetku, čo je úplne super, lebo my sme včera chceli, aby nám také, naše dozorkyne, zatiaľ čo vlastne my sme išli mať nejaký program, tak oni akože mali voľno, mohli nakupovať a tak. A vlastne sme chceli, aby nám kúpili magnetky, lenže vraj tam proste nemali magnetkový obchod. Video, zakývajte si. Takže už sme sa so všetkými rozlúčili a ideme domov. Na jednu stranu mi budú strašne všetci chýbať. Proste boli tam super ľudia. Je to fajn, akože dobre. Väčšinou je teraz taký pokoj v sebe, že
Myslím, že si to užili ako sme najviac mohli. Ja si taký pokoj, že som úplne akože spokojná, aj keď tak by som tam ešte ostala. Úplne milujem guacamole, takže som si to vybrala. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay